Vítajte pri podcaste. Vítajte pri podcaste. Čo sme? To sme my? To sme my. Áno, vítajte pri podcaste To sme my. Tak to sme my. Áno. Ja som Emo a ty si kto? Ja som kto? Kto som? Kto si ty? Kto som, no? No. Kto som? Ona je Sima. Sima som, no? Sima. A ideme... Ideme podcastovať. Áno. Čo ideme podcastovať? Podcastovať, to je dobré slovo. Ideme podcastovať, nevieme čo, ale ideme podcastovať. Poďme. A vy idete s nami. Poďte s nami. Poďte s nami. Takže ja mám prvú otázku na Ema. Aká je tvoja obľúbená hracia hra na pracovnom počítači alebo hracím počítači? Ježiš, počkaj. Aká je moja obľúbená hra? Neviem, naposledy to bol YouPorn. Ja, to není hra. Ježišmarja. Ticho. To sa nikto nepočul, dúfam. Teda? To je vymazané, to nikto nepočul. Dobre. Ty máš akú... ty máš akú obľúbenú hru? Ja mám akú obľúbenú hru? No nehrávam hry, ale Block Blast by išiel. V tom som dobrá. Blok, nepoznám, ale nevadí. Poznáš? To sú také tie kocky tam. Áno, hral som to. Áno, hral som to. Môj rekord bol 1700 bodov. Ozaj, ty si aký rekord mala? 33 300 dačo. Takže hej. No krásne. Áno. Dobre, čaute. Nudíte ma, strašne ste nudní. Čaute. Ahojte, papi.